Ahojte, blíženci, vítam vás na Tarote Lada. Ideme sa pozrieť na váš výklad na mesiac august 2026. Srdečne ste u mňa všetci vítaní. Mojím stálym posielam veľkú pusu a som rada, že sledujete môj kanál a že si čakáte na svoj horoskop. Veľmi ma to teší. A tí, ktorí ste tu zablúdili poprvýkrát alebo na vás vyskočilo moje video, chcete si pozrieť mesačný horoskop, takisto ste srdečne vítaní. Pre vás informácia, výklad je všeobecný, to znamená, sedí iba pre niektorých z vás, ako je to vždy a všade. Nemôže jeden výklad platiť pre všetkých blížencov na svete a takisto pre niekoho sa môže zdať zaujímavý, ale málo konkrétny. Áno, je to všeobecná energia, ktorú ja zachytím, niektorých z vás tým to poviem a tí vedia, že to pre nich je, ale môžu si myslieť, alebo teda môžu mať pocit, že ešte málo informácií dostali. Áno, špecifika riešime v osobných výkladoch, viete sa mi ozvať na mailovú adresu a vieme si dohodnúť termín osobného výkladu. Ešte informácia, čo sa týka fejkovania účtov, to je stará známá činnosť, ktorá sa tu rozmohla na sociálnych sieťach. Čím ďalej, tým viac mám pocit. Ak vás niekto kontaktuje menom Tarot Lada, aj keď ten profil zvonka vyzerá presne ako môj, s rovnakou profilovou fotkou, nie som to ja. Ja vás nikdy prvá nekontaktujem. Kto chce výklad, píše mne. Ja nikdy prvá nič neposielam, ani žiadne ponuky na žiadne odrábanie, alebo na čistenie, alebo čokoľvek. Je to fake. Pozrite si vždy na tom účte, keď si ho otvoríte, koľko tam je sledovateľov. Aktuálne na mojom kanáli je cez 8200 sledovateľov a cez 350 videí. Hej, väčšinou na tom fejkovom účte je pár videí a je založený pred týždňom a tak ďalej. Proste vieš to zistiť. Už sa vyskytla aj taká forma, že je založený účet s mojimi fotkami profilovými, ale v popise či v bio má tam preklik, link na moju stránku, ktorá už má tam ten počet sledovateľov a vlastne je to len preklik ku mne. Ani tento účet nie je môj a je to fake. Vždy, keď si pozriete tam tie čísla, tak vás to nepustí a vedzte, že ja vás prvá nekontaktujem. Takže ideme sa na to pozrieť. Čím začínate, blíženci, vy máte krásnu energiu na začiatku mesiaca. Tam je poharová kráľovna a 9 poharov. Ak si žena, ty si v úplnej spokojnosti, ty si v láske k sebe, k okoliu, pekne pozeráš na svet, si príjemná osoba, hej, úplne máš takúto náladu. Ak si chlap, tak máš zrejme takúto ženu vo svojom okolí. Nemusí to byť len partnerka, ale môže to byť mamina, môže to byť kamarátka, môže to byť sestra, niekto, kto je veľmi starostlivý, veľmi milý, veľmi pozitívny. Tvoj osobný stav je parádny, tam je 9 pohárov. Tebe sa mohli splniť za uplynulé dni tvoje želania, alebo dosiahol si nejaký úspech, alebo si spokojný tak, ako si. 9 je ty a ty. 9 je o tebe. 9 pohárov je, že za každých okolností si viem urobiť tú radosť. Ako ja cítim radosť. Naozaj to nie je, že ty sa nutíš do nejakého falošného pocitu radosti, ale ty si naplnený radosťou. Ty si vieš robiť pekný deň, ty vieš tráviť čas aj sám so sebou tak, aby to pre teba nebola strata, aby to pre teba nebola nuda, aby to pre teba nebol premarnený čas. Je ti dobré a vnímaš, ako dôležité je toto nastavenie. Máš tu 5 mečov a voz. Niečo v tvojom živote, s čím si není spokojný, to už si tam dosad ty. Niečo, kde si možno dlhšie s niekým bojoval, alebo nejaká situácia, ktorá sa stále nevyriešila, k tvojej spokojnosti sa pohne ďalej. Pohne sa ďalej, lebo je tu vlastne voz. A máš vedieť, že veľkou mierou k tomu prispieš ty, že príde ti možno príležitosť, ako to uchopiť do rúk, ale ty to uchopíš do rúk, ty budeš ten vykonávateľ toho. Ty sa rozhodneš, ako tie opraty toho voza chytíš a či pôjdeš v jednu stranu, v druhú, to už je na tebe. Čo sa týka peňazí, máš tu 9 minci a 7 palíc, veľmi dobrá karta na financie, na zarábanie. Ty si človek, ktorý sa vysoko hodnotí, ty si človek, ktorý pozná hodnotu svojej práce, svojej snahy a nezarába len preto, aby platil účty, ale aj preto, aby dobre žil, aby si doprial pekné veci, aj aby mohol byť štedrý k svojim blízkym. A vieš si za to aj patrične zabojovať. Ty, čo sa týka pracovnej sféry, budeš riadne tak nasadený v takej veľkej sile a obrane a
tu by ti akože ani nikto nemal liesť pod nohy, lebo by videl hneď. Ako hej, keby ťa tu chcel niekto obchádzať alebo robiť intrigu alebo ťa o niečo pripraviť, čo ti patrí, kdeže ty sa nedáš. Ty si tu bojovník, ty tu máš svoj cieľ vytýčený a ty si za ním ideš. Máš na to dostatok energie. Palicové páža je úplne, že idem vpred za tým, čo chcem, to je moje rozhodnutie. Ja chcem, len dávaj pozor, lebo je tu dosť palíc, je tu dosť ohnivé energie, aby si niečo neprepalil, niečo neunáhlil a niečo neurobil veľmi zbrklo alebo neminul všetku energiu naraz, lebo potom ti to môže spadnúť na niečom. Niečo nebude pevne postavené, je tu vidie niečo nezodpovedné, niečo veľmi, veľmi rýchlo, hurá systém, tuto idem, jak zbesnený kôň a tuto potom ťa to na niečom dobehne. Tá väža pada vtedy, keď není dobre postavená, hej, nemá dobré základy, niečo sa tu odflakne, čiže dávaj si na to pozor, to ťa upozorňuje tá karta tu. Ty tu máš stabilitu, ty tu máš mincové eso, to znamená, ty máš príležitosť naozaj vytvárať hojnosť a máš tu obchodné ako keby príležitosti, ale máš to robiť proste trošku v takej jemnejšej energii. To, že ty sa vieš obrániť, to, že ty si vieš stať za sebou, že ty máš horkú krv, keď niečo ideš robiť, je super, ale neprepal to. Buď skôr v takej láske k tomu, čo robíš a pristupuj k tomu s takým mierom, s takou ľahkosťou, s takou pozitívnou energiou, nie toľko ohnivou, lebo môže ti to tu spôsobiť problémy. Čiže ako hovorím, mincové eso, to znamená, že príležitosti tu sú, len je to na tebe, ako ich ty uchopíš. A tie karty ti radia, je fajn mať palivo a mať na to energiu, ale neprepaliť to a neuponáhľať to, lebo hej, väžový moment je vtedy, keď niečo zle stojí, rýchlo. Niečo je urobené proste neporiadne. Je tu cisárovna a 8 mincí. Ideš do zisku, tento mesiac v tej činnosti, ktorú robíš, sa posúvaš vyššie. Veľmi ťa to baví, si tým fascinovaný. Nie je to len o tom zisku, aj keď teda táto karta hovorí o hojnosti, ale je to aj o tom, že teba to veľmi baví. Baví ťa tá cesta, baví ťa ten proces a teba baví to zlepšovanie sa. Stávaš sa doslova majstrom v tom, čo robíš a vidíš stále pred sebou nový cieľ, ako sa ešte zlepšiť, ako vymyslieť niečo ešte lepšie, vyšpekulovať nový systém. To je úplne parádne. Baví ťa to, máš na to dostatok sily a dostatok hnacieho motoru. A pozri sa, karta cisárovnej. Tu, ak si žena, tak ty ideš úplne do takéto energie. Cisárovna je presne tá, ktorá vie tvoriť aj v hmote, ale ona vie tvoriť aj v láske, hej, v tej energii. A jednoducho, keď to máš dobre vybalansované, tú tvoju energiu, ktorou robíš, ale aj tú lásku k tomu, že to není len ten zápal, ale len ten tvrdohlavý nejaký zámer a tá tvrdá cieľavedomosť, ale aj máš rád to, čo robíš, tak ty si v cisárovnej. A cisárovna, kde príde, tam všetko kvitne. Takže krásne. A na konci mesiaca máš mečové eso a palicového kráľa. Mečové eso, odkryjú sa ti nejaké ďalšie veci. To je zase eso, sú príležitosti. Hej, tuto máš príležitosť na zarábanie. Mečové eso, ty tu postupuješ ďalej a robíš tú činnosť lepšie a lepšie a tebe sa budú odkrývať aj spôsoby. Tebe prídu presne také jasné informácie, že aha, takto to idem robiť, aha, toto treba spraviť, hej. To sú tie aha momenty, ktoré sú pre teba veľmi dôležité a mečové eso to je jasnosť v tej situácii. Ona ti to osvetlí. Mečové eso ti osvetľuje tú situáciu, hej. Ty proste presne vieš, akým krokom ideš a čo máš robiť. A meče sú rozum, inteligencia, to je rozumné riešenie. Palicový král. Ja to tu u teba vidím veľa blíženci na prácu tento mesiac. To, čo mi tu ukázali zhora, to čítam. Preto nie sú moje výklady podľa šablóny, že na prácu, na lásku, na vzťahy, na zdravie. To, čo mi tu pre vás ukážu, to vám ja prečítam. A palicový kráľ je ešte viac energický, ako toto palicové páža. Čiže naozaj ty aj do ďalšieho mesiaca pôjdeš s obrovským zámerom, s obrovskou víziou a s obrovskou intenzitou za tým, čo chceš robiť a v čom vidíš zmysel. Ešte sa pozerám na doplnkové kartičky, aby sme si tu trošku objasnili, čo ešte ten výklad môže od nás chcieť vedieť, alebo vy, čo chcete vedieť. Máme tu 4 poháre
a tie 4 poháre máme na tom voze a na tej 5 mečov, čo som vám vravela, že s niečím si tu nespokojný a nejaká situácia nie je vyriešená k tvojej spokojnosti. No ešte do toho hrá hru aj tvoje ego, tvoja urazenosť na niečo a dávaj si na to pozor, pretože niekedy pre malú vec nevidíme veľké, ktoré prichádzajú. Niekedy pre jednu vec, ktorá nevyšla, nevidíme viac vecí, ktoré sa pred nami otvárajú a tu sa ti niečo otvára, lebo to je karta voza, ty sa tu posúvaš ďalej. Takže je fajn akceptovať na sebe aj takúto fázu a takúto náladu, ale vec, že je to na chvíľu a nemôže to určovať tvoj život ďalej. 7 mečov, tuto na tejto sedmičke pálic, na tej 9 minci, na tom pážatku, na tej veži, presne čo som ti povedala. Tá väža pada vtedy, keď niečo nie je dobre postavené. Ty v tej rýchlosti za tým, čo robíš, si dávaj pozor, lebo ťa tu môže niekto aj oklamať. Môže byť zmluva nejaká, kde ty to rýchlo podpíšeš a nevšimneš si tam niečo, alebo niečo zanedbáš. Je tu nejaká kuleha na teba urobená, ale ty máš vedieť, že ak si na to dáš pozor, môže sa tomu vyhnúť. A prepačte, tuto som prečítala 4 pohárov, ale je tu 9 pohárov. 4 pohárov mám tu, neviem prečo som si to pomýlila. Takže to, čo som ti povedala o tom, že dávaj si pozor na to, aby si pre jednu urazenosť nevidel tie ďalšie možnosti, to tu stále máš. To tu stále je, hej, to tu platí, čo som ti povedala. Tá karta tu je, len je ešte na tej veži, na tom mincovom ese. Príležitosti striehni. Aby ti niečo neušlo z niečoho, čo si nahnevaný, alebo že tu niečo nevyšlo. Keď niečo nevyšlo preto, lebo tu bola nejaká kuleha, bolo tu nejaké klamstvo a ty si to nevšimol, lebo si valil dopredu. Tuto je 9 pohárov, čo je super, lebo tu máš ešte raz. A to je presne to, že ty si spokojný sám so sebou. Prepáč, ja som to naozaj akože... Videla som, že je tu 9 a 4, prečítala som ich naopak. Neviem prečo, stane sa to niekedy. Čiže 9 pohárov na tom voze, aj na tej nespokojnosti, na tej 5 mečov. To znamená, že tým, že ty začneš hýbať situáciu vpred, vyriešiš ju, to je 9 minci, to je spokojnosť, a nebude to táto rozladenosť, ktorá by ťa mohla zabrzdiť, hej. Proste niečo, čo ťa hneva, čo není vyriešené. Opustíš to a pôjdeš riešiť svoje veci. Alebo táto situácia sa vyrieši. Není to trvalý stav. Ale môže trvať už dlhšie. Preto si tu taký z toho rozladený. Máš tu ešte aj rytiera mečov na konci. On je na tej cisárovnej a na tej 8 minci. To znamená na tom, ako ty tvoríš, ako ty sa posúvaš vyššie. Rytier mečov ti k tomu ešte pomáha, pretože tu si v láske k tomu, čo robíš, aj vo veľkých zručnostiach, aj tu sú veľké zručnosti, ale rytier mečov je veľmi rozumný. Tam je aj pragmatizmus. Veľmi sa mi páči tá kombinácia, pretože tu máš veľa živlov zastúpených a to je dobré. Hej, lebo pri nejakej činnosti tebe nestačí iba rozum, alebo iba dobrá intuícia, alebo iba láska k veci, ktorú robím. Ty potrebuješ kombináciu a správny balans týchto troch vecí. A je to tu. Takže blíženci, máte pekný a bohatý výklad. Tie mečové karty sú pre vás dosť signifikantné. Vy potrebujete mať aj naozaj z veľkej časti logickú zložku všetkého, čo robíte, lebo vy ste rozumoví a vy potrebujete mať tým rozumom veľa vecí pochopených a prijatých. Aj tu je to mečové eso, to je úplne úžasné. Ty presne budeš vedieť, ako máš ísť ďalej. Čiže ja vám prajem, nech sa vám z výkladu to najkrajšie vyplní. A všetkých vás ľúbim, posielam vám pusu a vidíme sa pri ďalších výkladoch.